Teraz vojde nás tej štartuje beh na 9,35 km, detské behy budú potom 12,15. Hasičské auto, požiarnícke auto s majakmi pôjde pred prvým pretekárom. Prosím vás, dôležitá vec, keď má požiarnícke auto zapnuté majaky, vtedy ukazuje cestu. Keď má majaky vypnuté, tak vypnite aj vy, si ho nevšimajte, pretože sa presúva. Nakoľko máme cestný beh, kde je 85% asfaltu a 15% terénu a sú tam tzv. Single tracky, čiže tri miesta sú tam, kde sa auto nedostane, chodník pre jednotlivca. Pozorujeme pre Žarnovičanov, veľmi dobre známa obkrúta na kilometri 4,5, ktorý si to neprečítali, zopakujem. Rozhodcovia stopujú čas, v prípade, že vás tam chcú vlášť, chcem sa vám ten čas odpočiť. 33 schodov nás tam čaká, to je 6 km, 6,5 ideme cez most, všade budú ľudia, trať je vyznačená. Čiže trať je vyznačená, prosím vás, žltými šípkami na asfalte, žltými fáborkami, stužkami, takisto hasiči, požiarníci, dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica zabezpečuje trať, takisto tam máme aj regulovčíkov. A tam ideme trošku aj do krosu. Tam je taký single track, chodníček, od 8 km, 8,5, tak to je akože extrém. Všetky želám veľa šťastia, aby ste boli spokojní so svojím výkonom, aby sa nikomu nič nestalo a tak ďalej. Nemôžem nespomenúť, že celá táto akcia je charitatívna, čiže výťažok z tejto akcie neopohacuje každú kvôr, že ďakujem za pánu zaplatu. Máme hodový beh. Michala Trvalca, firma Zvonex, ktorý nás odštartuje, výstrel je v nevodila. A to sa nedá stať, ale ako... Poďme k tým miesta! Maško! Ej, vy! Urba! Dobre, teraz počkaj! Ešte sa nepovedal, klasičky, môj prostor, pekne kúpnikov, žiadom za tých 5 sekúnd. Jo! Jo! Predipári, a miesta? Pozor! Vrátam, ktorý ste stále! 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 Vrátam, ktorý ste Sem, čo na to je? Ideš, ideš. Aha.
dve. Tak nie, počkaj. Jedna mi stačí. Ty si dlhá, pridaj! Ešte jaký, ešte 4, čekaj. 4,5, sme za polku. Oni sú tu. Tome! Všetko prebieha perfektne, podľa reguly. Počkáme zatiaľ na tom poslednom mieste, by mala byť. Dobrý den, nie?
Počkaj, to bude zle vidieť, keď budem počať. Je charitatívny, je pre deti sociálne slabších rodín a bude vytvorený pionierský tábor. A Vilko vám dali. Slávnu My Way. Prichýlil sa deň na tvoje božské baže, všetky naše omily rýchlo naspäť zažej. V predposlednej fázi dozerám čierny imidž, už nám trochu kazí. Ešte stále trvá nočná múra, vidím už len celkom listom na okuliare stratili tým. Tak ište to Peter, ktorý ma ukáže, čo sa ti retíme, čo sa ti retíme. Odtýka noci, čo a bez pomoci. Nachýdl sa ti. Stojím stále v tom miesto. Takže pred prvým pretekárom ide hasičské auto s majakmi. Na každej križovatke sú regulovčici,
v oranžových vest, pardon, zelených vestách, takže nemáte kde zablúdiť, idete na 2 km. Po štarte zacukráňová Alžbetka, hneď ideme doprava, na Majovú ulicu, do cieľa, A zúčastnili sa na tých hrách, majú tie žetóny, nech sa páči pastoračnému centru. 10, 20, 2, 4, 6, 26. Áno, proti hasiči. Výborne, gratulujeme. Nech sa páči, diplom. Behávaš pravidelne? Áno. A bereš to ako športovne, alebo len ako rekreačne? Športovne. No to je najčerstvé. Výťazí v kategórii do 8 rokov. Odovzdávané vecné ceny. A najmladší bol Janko Anderko. Medzi tým nám pán Juraj prezradí, ako nie tajne svoj vek. 78 rokov. Na 9 kilometrovej trati, priatelia. Janko Anderko, najmladší pretekár na 9-kilometrovej trati. Michalo, ministrán. No a teraz neviem, či sa ťa mám opýtať, že koľko máš rokov, či mi zvládneš odpovedať? 12 rokov. Ten rozdiel si už vypočítajte. Konečné výsledky nájdete samozrejme aj na internete. Michal povie potom presne, kde, ale predpokladám, že sa to objaví aj na stránkach snáď farnosti, prípadne mesta. Mali to pevne v rukách. Áno, a víťazka, áno, má na tričku nápis Optimistic Team. 50 rokov, 3. miesto,